Aby som si všetko robil sám. Nikto mi nepomôže. Nikto. No aha, konečne niečo robí. To hneď musím zaznačiť do kalendára. Ja si upracem, čo riešiš. Ale pijánku, tak to si manifestoval tú budúcnosť, čo? Ako si hovoril, chce byť samostatný, pracovitý. Odpadnem, tuto to máme. Vidíš, čo robím? Nevytačaj ma, dobre? Pome, čistý ajzel, čisté svedomie. Ja som ťa to učil. 2 otočky dopravo, 8 sekúnd naľavo. Fúha, taký smrad. No tak choď odtiaľto preč. To, čo si spravil, takú ti trestne, že aj zabudneš, že ťa krstili. A tu čo je na tom papieri? Čokoláda? Čo by to bolo, marmeláda? A sme ironicky? No tak si to natri na chleba, ja ti tam potom prihodím chopc vajca pre šťastie, dobre? Teraz spláchni a ľudia vy napíšte vaše želanie do komentára a záchodová vila Igorka vám ho splní.